Maturanti majú za sebou prvú veľkú skúšku ich v živote. V uplynulých dňoch totiž absolvovali písomné maturity, ktoré preverili ich vedomosti tak z materinského, ako i cudzieho jazyka. Ako tento veľký deň prebiehal na Strednej odbornej škole obchodu a služieb, sme sa boli pozrieť s našou kamerou. Kým v utorok si maturanti museli poradiť s otázkami zo slovenčiny, v stredu na nich čakali cudzie jazyky. Tohtoročný termín externej časti a písomnej formy internej časti maturitnej skúšky pripadol na 13. a 14. marca. Prvú časť maturít absolvovali i študenti Strednej odbornej školy obchodu a služieb. Na našej škole tento rok maturuje 73 maturantov. Robili sme včera slovenský jazyk a literatúru. 20 žiakov robilo elektronickú maturitu, takzvanú e-maturitu, a ostatní robili písomne. Predpokladám, že to skončilo dobre. Boli usmiatí, keď odchádzali. Ja som maturovala elektronickou formou, čiže sme hneď vedeli výsledok. A tým pádom som už aj po pol hodine, myslím, vedela, že teraz som zmaturovala, čo som veľmi rada. Tak zo slovenčiny som mal, myslím si, že také zmiešané pocity, lebo ten test bol dosť ťažký, ale tak hádam som ho urobil. Zo slovenčiny mám celkom taký zvláštny pocit už preto, lebo minulé roky myslím, že bol o mnoho jednoduchší test ako tento rok. Skôr tam boli odborné texty a naozaj tam bolo predovšetkým z histórie. Ja väčšinou si myslím, že sa viacerí zamerajú na tú gramatiku a na tom sa dalo dosť pohorieť, takže to bolo tak, dúfam, že dnešok dopadne lepším. A ďalej sme mali sloh, ktorý bol po obede. Mohli sme si vybrať zo štyroch tém. Ja som si vybrala úvahu a bola to aj zaujímavá téma. A všetky tie témy boli také zamerané na spoločnosť, čo sa mi páčilo. A práve streda bola tým dňom, kedy študenti museli ukázať svoje vedomosti z cudzích jazykov. Zo spomínaných predmetov mali maturanti najväčšie obavy. V nemeckom jazyku máme 16 žiakov a ostatní sú v anglickom jazyku. Dnes maturujem z angličtiny a dúfam, že to spravím. Strašne sa medzi sebou teda dohadujeme, že aký môžu byť témy na sloh. My to sme veľmi zvedaví a už by sme to chceli vedieť. Angličtiny sa dosť bojíme. Je to dosť náročné, takže všetci máme určite také myšlienky, že dúfam, že to dobre dopadne. Tak bojím sa, určite sa bojím. Neviem, čo mám od toho očakávať, ale tak dúfam, že to nebude zlé. Pred maturantmi je ešte praktická časť maturitnej skúšky a ústne maturity. My máme tento rok trošku niečo nového, lebo prvýkrát u nás maturujú aj žiaci z bývalej hotelu Akadémie zo Starej Turej, takže tento rok očakávame, ako ten priemer, či nám polepšia, alebo nám pohoršia. Zatiaľ predpokladám, že naši kolegovia učitelia spravili všetko preto, aby úspešne zmaturovali. Veríme, že všetci maturanti budú úspešní a do dospeláckého sveta vykročia tou správnou nohou. Držíme palce. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.